Ahojte, pozdravujem. Eh, Dnes by som vám chcel odkomunikovať jednu vec, čo sa týka vln. A to konkrétne bielkovinových vln. Všetci asi vo fitnesse minimálne počuli o fenoméne sacharidových vln. Vydali sa na to publikácie, jednu dobu to išlo ako veľká fáma, nezlomná. Je to používaný systém, svojím spôsobom má svoje opodstatnenie, možno tak ako rátanie kalórií, hej, to znamená, keď niekto niečo robí, eviduje si, tak má to potom tendenciu fungovať, pretože nerobí to, čo by nemal, hej. Tie sacharidové vlny môžu a svojím spôsobom ovplyvňujú metabolizmus, ale na druhej strane podľa mojich skúseností nemá v konečnom dôsledku pozitívny efekt. Hladina inzulínu a hormónov v zmysle na stravu, ktorú človek do seba dáva, potrebuje ďaleko väčší časový rádius v zmysle stavu, v akom sa nachádza a do akého chce prísť. To znamená, že tých pár dní nie je podľa mňa nie sú podľa mňa efektívne na to, aby metabolický efekt nastal. Za určitých okolností, pri určitých ľuďoch to môže byť až kontraproduktívne. To znamená, toto je len na nejaké vlny názor, hej, pokiaľ vám to šlape, baví vás to, sa s tým hrajkať, fajn, nie je žiadny problém, hej. To, čo ma teraz zaujíma, je niečo také ako bielkovinové vlny. Vy viete, že ja moje poradenstvo výživové, alebo ako to nazvať, riešim hlavne s ohľadom na trávenie, hej, to znamená, či už potravinovú predstavivosť a tak ďalej. Ale u mňa, alebo pre mňa znamená výživové poradenstvo trávenie, hej. Samozrejme, selekcia potravín a tak ďalej, kedy, sachary, bielkovín, tuky, jasné, to je jasné, hej, v úvodzovkách. Ale to najpodstatnejšie je, s čím treba vedieť narábať a mať treba uchopené, je efektívne strávenie toho, čo do toho tela dám. Samozrejme potom aj vzhľadom na ďalšie metabolické procesy. Mäso sa vyskytuje čím ďalej tým viac v položke problémových. Menej alebo viacej. Toto objavili už nielen moji klienti, ale aj profesionálni kulturisti celosvetoví. A ten problém tu jednoznačne je. Samozrejme, sú dve možnosti, ako to zvládať. Jedna je nájsť si niekoho, kto s tým pracuje, kto vie vyselektovať a určiť a navrhnúť samozrejme nejaký ďalší postup, akým sa toho zbaviť. To v zásade robím ja tu u mňa v kabinete. Vám ale by som chcel dať teraz tip, ako keď ste ďaleko alebo proste nemáte, ja neviem čo proste, záujem to riešiť nejak exaktne, ale len povrchnejšie, alebo možno ani neviete, že máte problém, alebo vôbec nemáte oficiálny problém, ani pocitový, ani subjektívny a ani v skutočnosti možno žiadny nie je s mesom, tak určite aj jedni, aj druhí, všetci z vás by mohli vyskúšať, zasa je to odporúčanie, tzv. Bielkovinové vlny. Bielkovinové vlny spočíva to v čom? Veľa sa debatuje o tom, že aký príjem bielkovín na gram telesnej hmotnosti by mal byť. Ja hovorím, viac ako 2 je úplná blbosť, hej. Každopádne, predávkovávanie sa bielkovinám práve speje k tým vo veľkej miere prípadov k tým problémom, ktoré som avizoval, hej, práve paradoxne s bielkovinou, hej. Pretože keď sa aj predávkujete, je tam problém. Samozrejme, na druhej strane chceme maximalizovať, to znamená
máme obavy, aby toho zasa nebolo málo, hej. To znamená, celý zažívací trakt funguje, je to ako telo, je to ako s tréningom. To znamená, keď makáte dennodenne v tréningu alebo vo fitku, v gyme, skôr alebo neskôr príde doba, kedy budete unavení a zlikvidovaní, hej. Sami viete, že v určitých časových intervaloch potrebujete oddych. To isté je aj so zažívaním a aj s bielkovinami, hej. To znamená, pokiaľ sú bielkoviny kľúčový faktor vo výžive a pokiaľ chceme maximalizovať využitie a pokiaľ chceme eliminovať a minimalizovať problém s trávením bielkovín, je tu možnosť robiť tzv. Bielkovinové vlny. To znamená, keď vezmem napríklad dávkovanie 1 gramu bielkovín, čo by nemalo byť deštruktívne na moju svalovú hmotu, alebo 1, 1,5, možno už jen 0,7 až 1,2, to nechám na vás. Každopádne tá spodná hranica by mohla byť niekde tu, vysoká. Aj za predpokladu, že hovorím, že 2 je maximum, tak to maximum potom by mohlo byť, povedzme, aj 2, aj 2,5, možno 3. Zasa záleží od toho, komu ako trávi, kto ako má náročný tréning. To znamená, vlnenie bielkovín by mohlo spočívať v tom, že nechám týždeň alebo 10 dní na spodnej hranici príjmu bielkovín, to znamená, budem oscilovať okolo 1 gramu. Tým pádom zažívanie si oddychne, vyčistí a takéto vyčistené a oddychnuté telo tam potom možno aj v korešpondencii s tréningom, s svalovým alebo intenzifikáciou tréningovou zaťažím v úvodzovkách dvojnásobným alebo až trojnásobným množstvom bielkovín, ktoré to oddychnuté zažívanie bude ďaleko lepšie tráviť a ďaleko viac bielkovín využije. To znamená, keď niekto pôjde non-stop 3 gramy bielkovín, ja som si istý, že počase príde do štádia, že to využitie bude možno 50%, možno 30%. To znamená, vlastne on nepríjme možno ani to 1% v svojej skutočnosti. Pokiaľ necháte zažívací trakt oddychnúť od bielkovín, pôjdete niekde k 1 gramu, to zažívanie by sa na 95% malo dostať do takového stavu, že keď navýšite na 2-3 gramy bielkoviny, tak to telo bude schopné v podstate možno 100% bielkovín a 100% živín stráviť. To znamená, keď napríklad 10 dní pôjdete tak a 10 dní zasa v tom maximalizovanom režime, v konečnom zúčtovaní vaše telo za týchto 20 dní získalo ďaleko viac bielkovín a ďaleko stavebných látok. Takže, toto je môj tip pre vás, také inštantné zvládanie potravín, z môjho pohľadu skutočne zvládanie potravín a nie tlachanie, že či ovocie áno, alebo ráno, večer, blbosti, hej. Ale takýto základný jednoduchý fakt som vám tu odkomunikoval, skúste ho, šírte ho, pretože toto je veľmi podstatná záležitosť. Ďakujem za pozornosť, buďte fit.